Myslela si, že toto budeš ty mesiac po pôrode? Si si istá, že je tvoje telo pripravené začať po pôrode cvičiť? Čakala si, že v pôrodnici necháš viac kil? Nevieš, či môžeš po pôrode bez starosti začať cvičiť? Chyba je, ak chceš začať cvičiť, ako by si nebola ani tehotná. Prestaň riešiť váhu, to nie je skutočný problém. Skutočný problém je, že sa tvoje telo ešte nezotavilo. Ak chceš, aby tvoje telo bolo pripravené na silový tréning, začni najskôr tu. Čo sa reálne deje s telom po pôrode? V tehotenstve dochádza k zmene v celom postavení tela. Linea alba, väzivo medzi tvojimi brušnými svalmi, sa v tehotenstve prirodzene natiahne. Po pôrode potrebuje dostatočný čas na to, aby sa opäť vrátilo späť. Rastúce bábätko a samotný pôrod spôsobil obrovskú záťaž tvojmu pánvovému dnu. A preto tvoje pánvové dno potrebuje čas na dostatočnú regeneráciu. Po pôrode nám častokrát zostáva zlé držanie tela, ako predsun hlavy, povolená brušná stena, bolesti spodnej časti chrbtice, zlé postavenie chodidiel. Čo sa stane, ak príliš skoro naskočíš na silový alebo dynamický tréning po pôrode? Bolesť chodidiel, bolesť spodnej časti chrbtice, zhoršená diastáza, únik moču, pokles orgánov, bolesť trapézov, bolesti hlavy. A to znamená, že tvoje telo ti hovorí, že ešte nedostatočne zregenerovalo po pôrode. Náš program Cvičenie po pôrode a diastáza je rehabilitáciou tvojho tela po pôrode a tehotenstve. Pomôže ti naučiť sa správne aktivovať pánvové dno, zapojiť brušnú stenu, distribuovať vnútrobrušný tlak, aby si netrpela ani pri bežných denných aktivitách, ani pri cvičení, správne dýchať a zlepšiť tvoje držanie tela. Je to ideálny základ pre všetky ženy po pôrode, ktoré chcú začať aktívne žiť. Často za nami chodia mamičky, ktoré sa necítia vo svojom tele dobre. Veľakrát sa snažia začať silový a dynamický tréning príliš skoro a nerešpektujú tým prirodzený proces regenerácie tela po pôrode. No a pre koho je tento program určený? Ak si žena po pôrode, po 6. nedeli, alebo trpíš diastázou hoc aký čas, je na čase ju riešiť. Neboli sme to my, kto vynašiel cviky po pôrode a na diastázu. Ale jednoznačne sme to my, ktoré sme ich vyladili do dokonalosti pre tento program. A tiež sme doviedli k dokonalosti spokojnosť žien s týmto programom, ktoré si ním prešli. Len sa pozri, čo naň hovoria Tánička a Maťka, ktoré si týmto programom prešli. Aké sú naše odporúčania na ceste späť do formy po pôrode? Najväčšia chyba, ktorú môžeš urobiť, je tváriť sa, že si tehotná ani nikdy nebola. Treba ísť na to postupne. Regenerácia nie je slabosť, je to stratégia. Je v poriadku, ak na to pôjdeš svojim tempom, postupne. Aj mňa osobne náš program utvrdil v tom, že malými krokmi niekedy dojdeš ďalej, ako keby si začala hneď cvičiť úplne naplno. Po 2 týždňoch po pôrode som začala cvičiť náš program na diastázu a po tomto programe som bola pripravená začať náš tréningový plán pre úplných začiatočníkov a ženy po pôrode. Dôležité je si povedať, že každej cesta po pôrode je iná, potrebuješ iný čas, závisí od tvojho stavu, rozpoloženia a o tom, ako trénovaná si bola predtým. Diastázu môžeš zatvárať v hocikedy, čiže nezáleží, ako dlho ju už máš. Je to častá otázka, keď ju máš 2-3 roky, stále je reálne ju zatvoriť, ale najlepšie je začať cvičiť ju hneď, pretože máš najväčšiu pravdepodobnosť ju zaceliť. Ak chceš, aby tvoje telo bolo pripravené na silový tréning, začni najprv týmto programom. Program Cvičenie po pôrode a diastáza je postavený na fyziologických princípoch ženského tela, nie na trendoch z Instagramu. Ak nevieš, či máš diastázu, máme pre teba zadarmo video na samodiagnostiku diastázy, ktorý si môžeš u nás urobiť. Napíš nám do komentára, či si našu diagnostiku vyskúšala a ako si dopadla. You gotta give it away to the ones you